Vládni poslanci predkladajú novelu, ktorou dnes už rozhádaní poslanci pán Andrej Danko a pán Huliak chcú výrazne obmedziť ústavné právo občanov na informácie. Chcú spoplatniť informácie, to znamená, že väčšina občanov sa už radšej nič pýtať nebude, pretože pri zväčšujúcej sa drahote občania nemajú peniaze, aby ešte aj za informácie, čo štát, čo minister robí s ich daňami, aby za to ešte občania platili. Je to absolútne nehorázne. Ja sa tejto téme venujem dlhodobo. Zbierala som informácie o dodržiavaní infozákona už takmer rok. A zozbierala som mnoho podnetov z vlastnej skúsenosti aj z podnetov občanov. A na základe toho vám môžem povedať, že vládna koalícia funguje takto. Keď sme sa pána Rašiho pýtali na informácie o čerpaní eurofondov, ktoré na vláde boli podané ako ústna informácia, tak u pána Rašiho výhovorkov škôlkára odpovedali, že informácia neexistuje, lebo bola ústna. Pritom každý vie, že každé ministerstvo vyhotovuje podklad v písomnej podobe a ministerstvo je ho povinné zverejniť. Ďalší príklad je od občanov. Občan sa pýtal na platy a odmeny na ministerstvách a ministerstva odpovedali takto. Ministerstvo vnútra na zákon absolútne kašle, Šutaj Eštok sa ani neunúval odpovedať. Ministerstvo pána Tarabu sa evidentne tak bojí zverejnenia odmien pre svojich kamarátov a rôznych stránikov SNS, že v rozpore so zákonom informáciu skrátka zatajilo. Ministerstvo Roberta Kaliňáka bezočivo odpovedalo na niečo úplne iné, ako sa občan pýtal. A ministerstvo zdravotníctva si dokonca vymyslelo, že pre zaslanie informácie, počúvajte dobre, občan musí zatelefonovať. Žiadny zákon nepožaduje, aby občan podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám na ministerstva telefonoval. A teraz si predstavte, ako tieto rezorty, ktoré už teraz zatajujú informácie, ako vláda šafári s ich peniazmi, čo budú robiť na základe tejto hlúpej a škodlivej novely. Preto s kolegami z nášho klubu predkladáme pozmeňujúci návrh, kde chceme túto mimoriadne škodlivú vec zo zákona vypustiť, pretože je absurdné, aby štát podmieňoval poskytnutie informácií nejakým poplatkom alebo akýmkoľvek iným úkonom, ktorý nemá v zákone oporu, tak ako to robia bezočivo a protizákonne už teraz niektoré ministerstva.